čo krstný rodí človek je životným, je to záležitosť celý cirkvi. Vás, rodičia, sa pýtam, aké meno dávate svojmu dieťaťu? Čo si žiadate od Božej cirkvi pre vaše deti? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa. Tým beriete na seba povinnosť vychovávať ho vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomí tejto povinnosti? Áno. Pri tejto otázke, pri ktorej rodičia dal ten prísľub Bohu, vy všetci ste mohli počuť ten prísľub, len tu v živote sa mi nestalo, že takto povedal nie s rodičom, každý povie áno. Len či rodičia sú si vedomi dôsledkov toho prísľubu. Vy rodičia, ktorí máte svoje deti, či prežívate tie dôsledky. Tu pred Bohom každý jeden rodič prisľubuje, že nie, že možno, keď sa to podarí, berie na seba povinnosť vychovávať dieťa k viere a láske k Bohu. Čiže to nie je, keď ste veriaci, beriete na seba povinnosť vychovávať dieťa k láske k Bohu a k ľuďom. To je povinnosť rodičov a teraz otázka na krstných rodičov, ktorá je podobná. Vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní im v tom pomáhať? Aj tu sa nestalo, že by krstní rodičia povedali nie. A pritom je to obrovská zodpovednosť pred Bohom pomáhať, plniť povinnosť rodičom. Vychovávať k viere a k láske. Toto je povinnosť rodičov a vy máte krstné rodičia pomáhať im v tom. Samozrejme, nie je vašou úlohou miešať sa do výchovy krstných detí, ale úlohou krstných rodičov je dávať príklad. Príklad kresťanského života. A preto ten, kto neprežíva svoju vieru, neviem, či môže byť krstným rodičom. No asi nie. Krstný rodič nie je Santa Claus, ktorý je si darček. Santa Clausa máme niekde, aj Deda Mraza, ale krstný rodič je ten, kto dáva príklad. Preto je tu zodpovednosť. A tá zodpovednosť sa dotýka aj modlitby za krstné dieťa. Simon a Branislav. Svätá Matka Cirkev vás prijíma s veľkou radosťou. V jej mene vás označujem znakom kríža. Aj vy rodičia, krstní rodičia, poznáte dieťa znakom kríža. Aj vy všetci ostatní.
deti poznačili tieto maličké deti znakom kríža. Koľkokrát do dnešného dňa vy, rodičia, ste poznačili svoje dieťa znakom kríža? Poznačiť niekoho znakom kríža znamená, je to symbol aj požehnania, ale je to aj znak toho, že toto dieťa nepatrí vám, ale Bohu. Dieťa nikdy nie je vlastníctvom rodičov. Vlastní môžeme veci, ale nie človek. Nikdy rodič nie je vlastníkom dieťaťa. Aj keby ste rodiča neviem čo robili, nie ste vlastníci. Vlastnia sa veci, nie ľudia. Ľudia patria Bohu. Jedine Boh je vlastníkom všetkých, čiže aj týchto detí. A vlastne o tom dôkazom toho je aj sám život. Keď deti dospejú, tak majú svoj život. Život deti nie je životom rodičov, majú svoj život. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. V tých dňoch prišiel Ježiš z Galilejského Nazareta a Janom pokrstil Jordánom. Len čo vystúpil z vody, videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho. A z neba zaznel hlas: Ty si môj milovaný syn, v tebe mám zalúbenie. Počuli sme slovo Pána. Chváľa Tebe, Kriste. V živote máme veľa problémov a mnohé problémy aj kvôli tomu, že neveríme, že Boh mi hovorí, aj tebe hovorí, v tebe mám zalúbenie. Ty si môj milovaný syn, ty si moja milovaná dcera. A aj keby niekto veril, ja verím tomu, ale ak to nedokážem prežívať vo svojom živote, tak mám problém. No mám problém. Čo spôsobuje hriech? Hriech, ktorý robíme, nás klame v tom, že nie je možné, že by nás Boh, alebo že by ma Boh mal rád. Nie je možné. No tomu neveríme. Aj keby som bol satanista, vždy som v obľúbe Boha. Vždy Boh ma miluje. To je jedno, čo som, aký som. Boh ma miluje. To je jedno, aký si. Boh ťa miluje. Božia láska nie je láskou mnohých rodičov. Keď budeš poslušný, budem ťa mať nerad, ale keď nebudeš poslušný, tak ja nebudem rád. To hovoria rodičia deťom. Boh miluje vždy. Či sme dobrí alebo zlí. A my v akého Boha veríme? Máme problém veriť v Boha, ktorý nás vždy miluje. A to si musíme pripustiť. A začať veriť Bohu, ktorý nás miluje. Poď sme darováci. Som darováci. Pomáhame. A toto je jedine Boh, ktorý je našim Bohom. Bratia a sestry, prosme nášho milosrdného Pána Ježiša za tieto deti, ktoré majú prijať milosť krstu. Modlíme sa aj za ich rodičov a krstných rodičov i za všetkých pokrstených. Je tu vás dosť? Chce niekto prečítať prosby? Kto by chcel prečítať prosby? 7 prosby. Jožko nejaký? Brat? Tak si bol nominovaný. Pane Ježišu, daj týmto deťom účasť na tajomstve tvojej smrti a zmŕtvychvstania. Prosím, daj nám všetkých nás. Udeli milosť znovu zrodenia a začlení do Svätej Cirkvi. Prosím, daj nám všetkých nás. Upevni ich vo viere a urob z nich verných
učeníkov a svetkom Tvojho Evangelia. Prosím, Svätý Otče, pomáhaj im k svetosti života a veď k radosti svojho kráľovstva. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Zachovaj po svojej láske aj rodiny týchto detí. A nás všetkých obnov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Teraz sme prosili celú cirkvu za tieto deti, za rodičov, krstných rodičov. Je to modlitba celej cirkvi. To nie je moja záležitosť, alebo len vaša, celá cirkev sa modlí. Pred nami sú krátke litánie k svätým, kde sa spomenú aj mená detí. Pritom budeme odpovedať, oroduj za nás, alebo orodujte za nás. Svätá Mária, Matka Božia. Oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ. Oroduj za nás. Svätý Jozef. Oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol. Oroduj za nás. Svätý Simon. Oroduj za nás. Svätý Branislav. Oroduj za nás. Svätí anjeli strážcovia. Orodujte za nás. Všetci Boží svätí a sväté. Orodujte za nás. Vy, rodičia, modlite sa patronom svojich detí? A. Ako? Presne tak. Svätý Branislav, oroduj za nás. Svätý Simon, oroduj za nás. Oroduj za naše dieťa. Jednoduchá modlitba. Určite netreba dosaj ináč, ale jednoduchá modlitba k patronovi svojich detí, alebo aj k svojmu patronovi. Každý má svojho patrona v nebi, podľa mena, aké máme. A preto sa aj treba prihovárať k svojim patronom. Tak, svätý Branislav, oroduj za mňa, alebo za naše dieťa. Prečo? Lebo máte nejakú známosť v parlamente? Predseda parlamentu je môj najlepší kamarát. Vybavím si všetko. Nie je, ale ak by bol, tak čokoľvek. A svätí sú práve takí pomocníci v nebi. Oni sa prihovárajú za nás. Oni sú pri Bohu a preto môžu oveľa viac vybaviť ako my, oveľa viac. Preto sa treba k ním prihovárať. Teraz nasleduje modlitba exorcizmu. Keď počujete slovo exorcizmus, čo vám príde na myseľ? Vyháňanie diabla. Ale pri krste nejde o vyháňanie diabla z detí. Modlitba exorcizmu pri krste znamená prosbu Bohu, aby zbavil deti dedičného hriechu a potom ho dieťa ochraňoval pred zlom. A to bude symbolizovať aj pomazanie olejom katechumenov, ktoré po tejto modlitbe bude nasledovať. Olej katechumenov neochrání dieťa či deti pred zlom, pred hriechom, ale je to symbol ochrany, tej Božej ochrany.